15. Takže ideme nosiť toto všetko. Tu máme lavičky, stolíky, stany, vody. Poďme na to. Poď, nosíme. Vystrite ruky, nech sa na bicepsu nedržíš. Dano tu práve testuje ešte našu web stránku, ktorá bude mať brutálny upgrade, pretože počas súťaže tam budú priamo na stránke vidieť súťažiaci, kto postupuje, koľko má bodov, aké je rozlosovanie do duelov. No to ešte testujeme, pretože to prvýkrát ideme skúšať. Práve Štefanovi ukazujem náš park v Čaci. Čau. Tomáš nás už čaká a ideme teraz po káble, po predĺžovačky na súťaž. Prišli prví chalani vlastne na ubytko sa ubytovať. Čaute, rád vás vidím. Ahojte. Čau. Aká bola cesta? Dominik, čau, ahoj. Nils. Ja. S týmto kladivom vlastne sa bude búchať po tom skle, ktoré tu je. Keď ideme so Štefanom sa nájsť, takže ideme objednať nejaké mäso poriadne. Štefan sa ide nájsť a ideme prekladať jedla. Toto bude sranda. You want the rice or the fries? Or potato? Je to pol na pol. Že Aha, bude, okay. Áno. For drink. You can even try the kofola. Okay, let's try it. Okay. Malú či veľkú? Malú. Štefan ide prvýkrát odskúšať kofolu, takže ideme natočiť jeho reakciu. No alcohol, 100% without alcohol. Bro, it's tasty. It's tasty, right? Yeah, I like it. It's not as sweet as the Coca-Cola, and it's really fresh. Like Štefanovi chutí kofola, vychladená. Yeah. That's something that I really wanted to drink. No, like, Because I was thinking, okay, maybe cola or maybe soda, and this something between both. yes.